Peťo, máme za sebou 3 zápasy na sústredení. Ten záverečný proti Napredaku Kruševac skončil víťazstvom vášho mužstva. Takže aká je spokojnosť s týmto stretnutím? Tak spokojnosť. Vyhrali sme tento zápas, ukázali sme svoje silné stránky v zápase a super nám ukázali tiež naše slabé stránky, kde máme neustále čo zlepšovať a bol to... My sme mali ten zápas v našej režii a takéto zápasy nemôžeme sa strachovať o výsledok do posledných minút, ale máme ho čím skôr rozhodnúť, ale hovorím, vyhrali sme, ale treba pracovať ďalej na tých chybách, ktoré nám oni ukázali, že kde máme slabiny. Vieš povedať viac o tých chybách, čo to bolo, čo nám nevyšlo tak, ako sme chceli? Treba byť v prvom rade efektívny vpredu, kde môžeme vyhrávať už 4-0 a stále je to iba 1-0. Zbytočné straty ľahkých lôb v strede pola, kde sme sami a to nás potom hrozne bolí. My si otvárame hru, všetci stojíme tak, ako stojíme a potom trpíme na to, keď niekto stratí, dá sa povedať, úplne ľahkú loptu a valíme naspäť a hrozne ťažko sa to zastavuje a bežíme 50 metrov na prázdno a dozadu a vieme to zastaviť na 16, ale keď už super je, má svoju kvalitu, tak problém ako prepínanie do defenzívy, tam bude ešte rýchlejšie, alebo vždy je to od tých jednotlivcov. Obranná línia bola počas jesene niekoľkokrát kritizovaná fanúšikmi. Bolo to možno v tom, čo si teraz povedal, že tomu sa to dostatočne rýchlo neprepínalo a na 4 chlapcoch, čo boli vzadu, sa to potom valilo? Je to aj tým, že vlastne každý rok v lete prídu noví a noví hráči a teraz dá sa povedať, že neprišlo až tak veľa hráčov a vlastne mužstvo zostalo pokupie, čo je veľmi dobré. A tej jeseni, jasné, boli tam góly, ktoré sme mohli zabrániť, ale hovorím, my hráme hrozne náročný systém hry a natlakový a sa chodíme do repre-pressingu a nie je to jednoduché, či takticky alebo kondične, takže ja verím, že fanúšikovia sú koľkokrát nahnevaní, že čo robíme vzadu, ale tým, že chcú vidieť aj ofenzívny futbal hry, čiže my musíme byť postavení aj trošku vyššie, samozrejme brankári vyššie, je to na riziko, je to z odpovednosti, ale je tam veľké riziko a napriek tomu tento štýl hry mne osobne sa veľmi páči, aj keď je to na riziku, aj keď nás budú niekedy kritizovať, ale ja v tom vidím zmysel a nič nebudeme meniť. Akurát ešte nejako to vylepšiť, nejaké chybičky, ale takto je to dobre nastavené. Čo bolo to pozitívne v tom zápase, aby sme skončili tým lepším? Samozrejme, vyhrali sme 3-1. Hillary si myslím, keď už tak osobne, že chytil už nejakú tú taktiku a tie svoje prvky rýchlostného charakteru, že využíva konečne pre mužstvo a myslím si, že máme veľkú silu v strede pola. Toto, naša hra je postavená na strede pola a tým, že máme my dobrý stred pola, tak držíme loptu a je to mužstvo je celkovo vyvážené, takže si myslím, že pokiaľ sa už nič vážne nestane a neodíde niekto z hráčov a zostaneme takto pokope, tak toto mužstvo má obrovský potenciál.